Aštart, v tejto chvíli bola 32. cena Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky odštartovaná. Je to šprinterské zapolenie, takže očakávame naozaj veľmi rýchly priebeh. Distant Rocket a Invisible Beat a takisto Prince Orpen je tam rajtovaný, takisto Tojana na 4. mieste, Alfkona 5. dobre, Waka Laura za ňou usadená a na ďalšom mieste je to Lord Patrick v strede pola. Za ním hľadám nemeckého favorita, ktorý je až v tej poslednej tretine. Je to na čele Invisible Beat teraz. Invisible Beat, ktorá vystriedala Distant Rocketa, Prince Orpen je na 3. pozícii, Alfkona vo veľmi dobrej pozícii takisto. Lord Patrick je 5., 6. Distant Rocket už nám trošku odpadáva a je to Invisible Beat. Invisible Beat stále vo vedúcej pozícii oprená o bariéru a počkáme si na útok ďalších koní. Invisible Beat stále prvá, kdeže je Alfkona a kdeže je Daring Match. Invisible Beat už pohltená, prichádza Waka Laura, Alfkona a Lord Patrick sa rúti zvonku. Lord Patrick je vo vedení, bude to ďalšie slovenské víťazstvo, už je to tak naozaj Lord Patrick víťazom a veľmi suverénnym.